Čaute, zdravia vás Copyright, vítajte pri mojom prvom videu z hry, ktorá má názov Bus Driver. Názov samotný Bus Driver to úplne vystihuje, pretože je to hra, v ktorej si sadnete za volant autobusu a šoférujete ho. Teraz vám ukážem, ako šoférovať autobus tak, aby sa nenabúral, a zahráme si napríklad za túto linku s názvom Bus 26, bojíte se boušky. A predpokladám, že by to mal byť v upršanom počasí, áno, a mám pravdu, pretože dole pod mapou sú napísané podrobnosti mapy, a teda, že je to v meste, kade fúka vietor a že tam bude dážď. Táto hra nepotrebuje veľmi náročný počítač a hlavne keď si nastavíte nižšiu grafiku a neprší vám, tak je to úplne bez sekania. Úplne krásna príjemná grafika. Dvere otvárate Enterom. Nuž a ak ste si všimli, tak vám dole píše čas. A pod časom je napísané, koľko ešte zastávok vám treba, kým dojdete do cieľa. Takže v mojom prípade mám ešte 3 zastávky. A ako ste si všimli, musel som použiť blinker, pretože v tejto hre furt musíte používať blinker a keď ho nepoužijete, dostanete minus 10 bodov. Tak ako som dostal na začiatku, ak ste si to všimli. Dostali sme zelenú, čo je dosť blbé, pretože ju už nestíhame. To znamená, že musíme brzdiť. A teraz musíme pomaly dochádzať. Čo by som vám ešte mohol povedať, je, že napríklad pod mapou si môžete všimnúť, máte vzdálenosť. No a to vám ukazuje, ako ďaleko ste ešte od zastávky, koľko kilometrov alebo metrov. Konkrétne mne napríklad 120, 110, 100 metrov, 90 metrov a tak ďalej. Šipky vám ukazujú, kade máte ísť a samozrejme, pokiaľ dávate smerovky a nebrzdíte príliš prudko, tak by sa nemalo nič stať. Treba dávať pozor, ono je to veľmi zákerné, hlavne v dvoch veciach, a to, že musíte dať veľmi skoro smerovku, no nie veľmi skoro, ale akurát, aby ste ju nedali neskoro. A keď idete na zelenú, tak musíte si veľmi rýchlo pohnúť, pretože zelená je strašne krátko. A keby ste náhodou videli zelenú tak ako ja, to znamená, že máte do nej možno 50 metrov a ešte vidíte zelenú, tak nechoďte, brzdíte, nestihnete ju a keby ste ju aj stihli, tak nedostanete body za to, že ste ju stihli, pretože už by bola oranžová. Aj keď na body sa môžete vykašľať. Zatiaľ v tých vyšších kolách nie, tam treba ísť už na body, pretože zatiaľ nám hlavne treba prejsť tieto kolá a veľmi nebúrať, aby sme dostali zlatú hviezdu. No. Neviem, čo by som vám tu ešte tak vysvetľoval. Snaď. Hore vám vidíte, píše, čo sa aktuálne deje, alebo čo sa naposledy stalo. A v hornom ľavom rohu, nemám kurzor, neviem vám ukazovať, vám ukazuje stav, ako sa cítia ľudia pri tej akcii, ktorú ste práve urobili.
To znamená, že ak by som havaroval teraz, tak sa mi tam ukáže červený ksicht, zamračený a body by sa mi odčítali. Ksichty, alebo tváričky pre menších divákov môžete vidieť aj dole pri rýchlosti zľava a tam je celkové hodnotenie, ako sa cítia momentálne. Prečítate si to. V podstate to je veľmi jednoduchá hra. A teraz som akurát som došiel do cieľa. Nuž a vypočítava mi body a tak ďalej. Takže, ako môžete vidieť, je tu aj zaznamenané z predchádzajúcich jazd. Nuž a ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak dajte like, nezabudnite dať like a ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, poučím sa. A ak by ste chceli viacej videí z tejto hry, tak napíšte do komentáru, mám tu odomknutú až po 4. sadu, včetne väzenského autobusu a dvojposchodového autobusu a tak ďalej. Spoločne možno odomkneme aj sadu 5. Takže zatiaľ sa majte. Čaute.